Tak ideme sa pozrieť, či včielky berú roztok alebo neberú roztok. Dúfam, že na mňa nejaké vybehnú. Tak tieto asi berú. Dúfam, že chytím včeličku. Jarnú, preventívnu. Tieto sú ako na tom. Sú tam, takže brať budú. No, tuto bude trošku zložitejšie natáčanie, ale berú. A brať budú všetky, lebo sladké je sladké. A včela, pokiaľ nemá nosemu alebo vírusy, tak brať bude aj pri minus 5 stupňoch. A pozrieme si, či berú aj tie, čo nemôžu prežiť v tých plošoch. No, berú. Tak čo je lepšie, roztok alebo cesta? Roztok, ktorý mi stiahnu a uložia si behom pár hodín, alebo uložia si ho naspäť do chumáča, alebo cesto, ktoré musia stále oblizovať a invertovať, lebo je rozdiel medzi sacharidovým cestom a glukózofruktózovým cestom. To vám predajca nepovie, pokiaľ si to neprečítate. Samozrejme rozdiel je v cene. No, neviem, ktoré si ešte môžeme ukázať. To je trošku ťažšia strecha, ale isto idú. Takže dneska máme 1. január. To bola krásna silná rodina, neviem, či to bude vidieť, lebo som na spodnom asfaltu. Vidíte, ako mám zateplené strechy, ale asi berú, že? Takže strechy nie sú vôbec zateplené, lebo včela nikdy neumre od zimy, ale od hladu. Len tak, na margo. Toto máme, ako ho berú, a sem som ani nedal. Tu je veľký chumáč, takže sem dáme v útorok so žiakmi. Asi ich bude vidieť. Sú pekné, krásne, matka izolátorov, zásob majú dosť, ale dáme im trošku roztoku. Matky sú ešte v izolátoroch a budú tam ešte aspoň mesiac. Uvidíme, jaké budú. No a ešte si pozrieme tú jednu kravu, jedinú, ktorá prežila, lebo všetky ostatné vypadli. No ale včielky tam sú, sedia, len neviem tu prísť na to, ako zasvietiť do nich, ale odraz tam je vzadu, že tam sedia. No, skúsime tento zabrať. Tu sedí matka v izolátori. Ktorý to je? Tento. Hore je izolátor. Vzadu sú zabralo. Dobre. Takže oni sedia asi odtiaľto. Tu je matka a potom to bledý. Takže 10 lúčiek. To sú jediné, ktoré žijú. Vamaňo, včela rílava, Janči. Čaute. Tam bude papka zo sopla. Hej, čaute.